Ahojte, mám tu novinku od Higmicra, je to Higmicro Alpex Pro 4K A50PL, takže verzia s diaľkomerom. Mám tu pre porovnanie aj jeho predchodcu Alpex 4K LRF A50L, aby ste si vedeli predstaviť nejaké hlavné rozdiely, ktoré sú na tejto novinke. Poďme hneď k tomu. Zmenil sa teda celý dizajn prístroja a jeho prvky ovládania. Také najdôležitejšie, čo tu je, tak je priblíženie prstencom v tejto časti prístroja, ktoré vlastne po otočením priblížite alebo vrátite naspäť. Na predchodcovi to bolo po otočením vežičky na hornej strane prístroja. Toto už je v prstenci, zaostrovanie je ľavou vežičkou, tuto to bolo vlastne v prednej časti pri šošovke, takže keď už máte prístroj na zbraní, tak je komfortnejšie zaostrovať na ľavej strane, takže nemusíte sa načahovať až dopredu, ak máte niekto trochu dlhšiu pažbu. Takže je to určite príjemnejšie, komfortnejšie. Baterka sa už nevkladá z ľavej strany, ako tomu bolo pri A50L, ale je to na pravej strane. Takým pootočením otvoríte krytku, tá zostane prichytená na takej gumičke, takže ju nestratíte. Zase nájdete polohu na vrátenie a po otočením vrátite naspäť, zavrete. Tam je výmena batéria 18650 ako u predchodcu, to zostalo zachovalé. Čo sa týka ovládacích prvkov v tejto zadnej časti, na novom prístroji sú väčšie, sú kvázi sú rovnako usporiadané, ale sú väčšie, takže je to príjemnejšie na ovládanie. Klasika, zapnutie, vypnutie, najväčšie tlačítko, na pravej strane je diaľkomer, takže jedno kliknutie zmeráte vzdialenosť, dlhé podržanie, máte obraz v obraze, ľavé tlačidlo slúži na fotografie, prípadne vyhotovenie videa a horná vežička je klasika ako u predchodcu, takže dlhé podržanie vbehnete do menu, po otočení listujete v menu, krátke kliknutie, potvrdzujete dlhé podržanie, vychádzate krokovo z menu von. Takže toľko k ovládaniu. Nový prístroj má lepší senzor, je tam 12 megapixel, čo je nejakých 4512 na 2512 pixelov, čo je pokrok v kvalite obrazu samozrejme. Ďalšia vec, je tu väčší displej, 0,6 palcový AMOLED, takže to zobrazenie samozrejme bude zase o krok kvalitnejšie, funkcia Light Pro, diaľkomer sa posunul z 1000 metrov, ako tomu bolo u A50L, na 1200 metrov. Samozrejme balistický kalkulátor je zachovaný, ktorý funguje perfektne, takže v podstate dá sa povedať, že je to faceliftovaná lepšia verzia Alpexu, ktorý vlastne doteraz poznáme a samozrejme všetci boli veľmi spokojní s tým prístrojom. Takže toľko k nemu, ja ho budem testovať samozrejme aj cez deň, ale určite vás všetkých bude zaujímať, ako sa cez neho pozerá v noci, takže použijem Tenosite prísvit duálny, ktorý má 850 a 940 laserovú, takže uchytím ho na jeden prístroj, na druhý a porovnáme si to vlastne v reálnych podmienkach, aby ste vedeli, aký tam je pokrok, aký je tam posun v kvalite obrazu a sami si to zhodnotíte. Majte sa, čaute.